Kupovala topánky. Jedno milé popoludnie, ako každé iné, bolo pre mňa zázrakom. Volám sa Luky a som husenica. Milujem nakupovačky a hlavne s ďalšími dadami. Dnes ráno som hmýtala, kde sa vyberiem. Buď do Auparku, Optimy, či už Galérky. Vtedy mi brnkla Cuky. Ahoj Cuky, odvetila som. Počúvaj ma, v Optime je výpredaj. Veľmi som sa potešila. Cuky ma ani nepustí k slovu a zasa rozpráva. Stretneme sa presne o 100 huseničích minút. Ok Cuky, a zložila som. Myslím si, že to bude bomba. Vošli sme do Bati. Ó, aké nádherné lodičky, vykríkla som. Môžem poprosiť presne 100? Bohužiaľ nie, máme iba 77. Ďakujem pekne, ale nie. Cuky sa ma vypytovala, prečo práve topánky, keď tu majú aj iné veci. Odpovedala som jej. Ty nemáš žiadne nohy, tak sa neozývaj. Vypadlo zo mňa. Bola minútka ticha. Našťastie na to Cuky zabudla a šli sme ďalej. Blízko bol Humaný, tak sme sa do neho chceli pozrieť. Ó, aké krásne tenisky. Máte ich presne 100? Povedala som na zúrenie. Nie, bohužiaľ iba 88. Vybuchla som. Pre stonožkine oči, to už fakt nemá nikto 100 tenisiek. Všetkým spadla sánka a vyvalovali oči. Bola som červená ako paradajka. Veď predsa chcem byť najkrajšia, hovorila som si v duchu. Sadli sme si na lavičku a Cuky mi hovorí. Nebuď smutná, krása ti nestačí, hlavne musíš mať dobré srdce. Vrátili sme sa domov a ja som bola smutná, že nemám topánky. Ale zároveň v hĺbke svojho srdca som rozmýšľala o vete, ktorú mi povedala Cuky. Od toho dňa sa môj život zmenil. Zistila som, že nejde len o krásu. Krása nie je všetko. Nezáleží na tom, že či máš značkové alebo obyčajné topánky. Veď nechcem byť sebecká, namyslená. Ale chcem mať dobré srdce a pomáhať iným, ako mi v tomto pomohla moja verná priateľka Cuky.